Predĺžená zmluva bez súťaže a peniaze navyše. Rezort školstva čelí kauze. Rádiožurnál Rádia Slovensko. Šéf podfinancovaného rezortu školstva Dušan Čaplovič sa zaviazal platiť viac firme na dovoz a skladovanie učebníc. Podľa zistení denníka SME dostane XEPAP, v ktorom majú podiel aj bývalí spoločníci podpredsedu Smeru SD Vladimíra Maňku, navyše každý mesiac odmenu 14 570 eur. Viac informácií má Katarína Otová, ktorá prišla do štúdia. Dobrý deň. Firma XEPAP rozváža a skladuje učebnice od marca 2011. Na základe elektronickej aukcie s ňou podpísal zmluvu ešte bývalý minister Eugen Jurzica. Zmenené podmienky vyplývajú z dodatku. Ten 23. decembra podpísal minister Dušan Čaplovič. Podpredseda Smeru Vladimír Maňka akýkoľvek kontakt s firmou XEPAP odmieta. Nemám žiadne väzby na nikoho z firmy XEPAP a keď som odišiel pred 15 rokmi do politiky robiť primátora mesta, tak som vlastne podiel po firme, kde som ja bol spoločníkom, predal a nemám väzby na žiadnu firmu. Firma XEPAP doteraz fakturovala paušálny poplatok za každú učebnicu a CD nosič. Po novom už v ňom nebudú zahrnuté všetky náklady a každý mesiac bude mať nárok aj na paušálnu odmenu 14 570 eur. V pôvodnej zmluve bolo zahrnuté poistné i skladné. Odmena podľa dodatku zahrňa náklady na väčšie sklady, poistenie a stráženie, ktoré v starej zmluve nebolo. Hovorca ministerstva školstva Michal Kaliňák. Kým táto pôvodná zmluva počítala s nákupom učebníc za 150 000 eur, rezort školstva dnes má nakúpené učebnice na 3 roky v čiastke 3 milióny eur. To znamená, že všetky náklady musia kopírovať aj náraz počtu učebníc a učebných textov a tento náraz je 20-násobný. Prečo je poistné krytie nastavené na 5 miliónov eur, keď chcete uskladniť učebnice za 3 milióny eur? Učebnice za 3 milióny eur sú dnes v reálnej hodnote, ktoré sú nakúpené, obstarané. Rezort už ale avizoval aj začiatkom jary nákup ďalších učebníc. To znamená, že celkový nákup učebníc a učebných textov sa bude približovať tej sume cirka 5 miliónov eur. Školy si doplňajú učebnice každý rok. S konateľom XEPAPu Marcelom Kučerom sa nám spojiť nepodarilo. Pre denník SME povedal, že na rokovanie o predĺžení zmluvy ich vyzvalo ministerstvo. Pavel Nechala z Transparency International je presvedčený, že minister sa mal rozhodnúť pre novú verejnú súťaž. Každý verejný funkcionár, teda aj minister, by sa mal snažiť konať tak, aby v očiach verejnosti nemohli vzniknúť podozrenia z klientelizmu. Ak existuje prepojenie na stranického kolegu, tak v takom prípade by dvojnásobne mal dávať pozor na to, aby boli zabezpečené metódy, ktoré sú najviac transparentné a najviac otvorené iným uchádzačom.